myslím, že bol pomalý štart pre obe týmy, štart sezóny, prvý zápas. Viac menej v takom pre-season tempe by som to ešte charakterizoval, minimálne z nášho podania, nemôžem hovoriť za Monarchs. Nedarilo sa nám. Myslím, že hlavný rozdiel medzi nami a Monarchs dneska bolo to, že oni vedeli spraviť 5, 6, 7 hier po sebe dobrých a získali momentum, kdežto my sme spravili 1, 2 a nikdy nie 3 dobré. Vždycky tam bol nejaký mentálny error, alebo proste nevyšla hra, dropnutá prihrávka, zlý blok, misnutý blok. A to si myslím, že bol najväčší rozdiel dneska. To skóre, myslím, že tomu nasvedčuje, keby týmy boli viacej zohraté, respektíve vyšli tie akcie, ak majú, tak si myslím, že to bude trošku vyššie. Ale každopádne defenzívy hrali dosť dobre, myslím, že ten výsledok tomu nasvedčuje. Pochválil defenzívu za to, že z toho, že sa proste zo stavu 16-0 dokázala vystaviť aj 2, 3 alebo dokonca 4 stopky. Útok Monarchs a útok jednoznačne proste my máme naviac. Do 6 bodmi nemôžeme vyhrať a hlavne toľkokrát sme odovzdali loptu, čo by sa nemalo stávať a ešte horšie je to, že sme boli dvakrát v pozícii také, že sme mohli skórovať a mali sme z toho 0 bodov. Čiže z toho, že môžete mať 14 bodov a zápas vyzerá inak, máme 0 a tým pádom je to 6-6. Myslím si, že je to ešte nezohrato s tým, že máme prešaflovanú ofenzívnu lineu, tak toto je prvý a s tým je hlavne spojené to, že defenzívna schéma, ktorú hrali Monarchs z tých dvoch flexnutých linebackerov, outside linebackerov, ktorými sa ťažko ráta a myslím si, že Ríšo celkom dobre to aj koloval, že prekvapoval aj našu ofenzívnu lineu s tými callmi. Lietali chalani zo strán, lietali zo stredu a neboli sme na to prispôsobení, lebo my hráme inú defenzívnu schému, čiže viac menej neboli sme v zápasovom tempe a tým pádom si to odniesie väčšinou ten, čo má loptu, takže buď to je running back alebo to je quarterback. No ale niektoré boli fakt, že tam chalani dobehli a neviem, po sekunde, že som ešte len nedokončil ani základný krok a už som sa musel kryť, takže skvelá práca ich obrany, fakt. A hlavne nám nepomohlo vôbec ani to, že sme mali príliš veľa dropnutých lob, lebo keď dropujete lopty, tak defenzívny koordinátor je potom drzý a myslí si, že môže posielať blitz. Keby sme chytili jednu loptu, alebo dve, alebo tri a získali z toho 10-15 yardov, tak myslím si, že už tá obrana je viac konzervatívna.